Čaute všetci. Tu je RT. Čakám by som všetko. Ale to, že si zahrám iShow Speed Horror, by som nečakal. To je za prvé. Za druhé, som vôbec nečakal, že som túto hru raz dohral. A za tretie, že popri tom, čo som túto hru dohral raz, vyšla chapter 2. Áno. Vyšla chapter 2, takže ak chcete, ak to dohráme dneska, ak chcete part 2, tak si ho môžeme kľudne aj zahrať a dáme si novú chapter 2. Každopádne my ideme do chapter 1. Dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Ja do first, pre jedného hráča. Je to horor. A fakt, vyšla chapter 2, čo pre nás znamená iba to, že si ju zahráme niekedy za tieto posledné dni. Uvidíme. Neviem kedy, ale proste cez tento týždeň. Nie cez tento týždeň. No proste ju čakajte. Očakávajte. Jo. Sme tu. Nie, počkajme sa, ešte načítavajú textúry. Každopádne autobus. Jo, parádny autobus. Ako vážne. My proste klasický simulátor pracovania. Budeš pracovať. Čau, borec. Čo si? Kto si? Finally. Tak you long enough. Každopádne otvoríme dvierka. Tak si zoberieme asi nejaké oblečenie. Sa prezlečeme. OK. Ježiš, polícia. Ježiš! Ne! Jo. Tak sa orazítkujeme predsa len. Môžeme sa pozrieť na kamery? Nie. Škoda. Každopádne. Zoberieme si štetec. Ježiš, štetec. No, zoberieme si tento. Jak sa to volá? Don't look behind the dumpster. Ja viem, čo tam bude. Goofy. Okay. Zobrali sme tento smeták, alebo proste košte po česky. Takže si to tu upraceme samozrejme. Jo, mám toto ešte. Tak. Príjemná hudbička nám hrá. Ježiak. Vieš čo? Je tu locker. Ako ja viem, prečo tu je, ale... Jo no. Dáme... Hitovať. Ideme čakať. Jo. Môžem to nejak... Počkaj, ak chcem hudbu. Daj mi hudbu. Tak. Dobrý deň, páne. Brah, you like Caseo. Ak neviete, kto je Caseo, je to taký youtuber, streamer, ja už neviem. Ale je to proste taký typek. Just put the file in the bag. Yeah, alright. Thanks for shopping. Okay. No za ním. Tak asi za ním nejdeme. Super. Restok. To som bol ja asi. No nič. Jdeme. Toto zoberať.
Tu je záchod. Dobre vedieť. Ja už si to nepamätám. Normálne. Dobre, zoberieme mobil. Oh no! Simple as that, bro. To bol tento. To bol oný. iShow. Speeds. On ide. Dobrý deň. iShow Speed. Are you alone here? No, nie. No ako hej, ale... No, nie som. Áno, presne tak, nie som. Nemám rád oddych. Klamarov. Čo ty? Čudák. Asi čudný chlap. Choď preč. Teleportni sa preč. Tam. Trash. Super, nám tu hrá tá hudbička. Tak toto nie je také... Čo by som to povedal, nepríjemné až. Tak, zobral som obidve tie odpadkáče. Tak ich tam hodíme. Jeden. Druhý. Tak. Tak, fajn. Čau. iShowe. iShow. Si že na toaletu? Ten smajlik. Asi hej. On tu má postel? Či to je... Ok, nebudem to riešiť. On asi utekol cez tie kamenisté vecičky. Určite. Dobrý deň. Si nejaký policajt? Alebo nejaký človek? Neviem, toto. To je. Prečo ja smrdím, hej? Super, smrdím. No prečo sú všetci vlastne tí zákazníci tak nabrúčaní? Pretože smrdíš? No ty smrdíš. Chápeš? Ty smrdíš, nie ja, ty. No, áno, choď preč. Si zoberiem toto kladivko, nemôžem? Môžem? To stojí robuxy. Clean the toilet. To nejaký ten pretovač, či to proste urobím. Ja to proste môžem robiť aj cez stenu kľudne. Tak to upracujeme, no. Tak paráda. Počkáme si na zákazníkov. Je ďalší zákazník, je čudný. Super, mám rád čudných zákazníkov. Moc nie ani. Ideme obslúžiť customera. Hello sir, what lovely weather we have today. Jaké pekné počasie máme. Neviem proste. Jo. Neprídem sem, či jak? OK. To bude určite práca iShowa. Len ja som to nevidel. Ten ksicht. Call the police. Aha. Tak zavoláme. Hello, what is your emergency? iShow Speed is stalking me? iShow Speed ma stalkuje? Zaujímavé. You're right, that's good. But we will come anyways legally. Neprídu nelegálne, alebo neviem. Jo, to je nejaká typka. No má mimoňa na tričku. Jej, nejaká chudá. Spýtame sa, čo chce. Why did it take you so long to come here? Soon as I called.
Čo? Prečo ti to tak trvalo? Dobre, pán Klamar. Dobre. Bye bye. Nemám žiadnych zákazníkov. Sú nejakí nabrúčaní, fakt. Čo keď sa v tej chapter 2 dozvieme, že ich ohľadol aj čo... Nie. Ja som úplne zabudol na túto časť. No je tak nepríjemná. Táto časť je tak nepríjemná. To opravíme. I need to find something to fix this. Nejaký ten šrobovačík. To je tak nepríjemné. To rýchlo upraviť. To je hrozné, to je hrozné. Tak pravím. Prišiel nejaký človek. Nemáme hudbu. Čo ty? He's coming. Aj show? On ide. Ide. Do toho lokru. OK. Fú. Ako nepríjemné to je. 4, 3, 2, 1. OK. Do you love God? Oh, I show. Do you love God? No. No. Ben. Polícia. Oh, čo sa deje? Toto nie je koniec. Že proste policia naháňala toho prekletého Aisho Speeda a on utiekol niekde a môžem ísť asi domov. Ďalšieho toho... Ako mať domov týmto smerom. To bude naháňačka. Dupedu. Oh! On vyšiel z... Vážne ma takto bude naháňať? OK. Hej, kamo. Ako... No... Ako to To je Casey-och. To je on? Casey-och. Zachránim ťa. Tak si... Tak to čo je? Or did he? Viete prečo? Pretože je tu chapter 2. Každopádne, ak chcete chapter 2 z tejto unikátnej hry, tak dajte like, jak môžete vidieť, tamto začína s autobusom, tuto je v nejakej dodávke. Ja som chapter 2 ešte nehral a budem rád, keď si to natočím a zahrám. No. Takže my sa vidíme pri ďalšom videjku nejakom a zatiaľ čau.